Bratislava opäť žije futbalom. Na Slován dnes prichádza jeden z najväčších rivalov, Trnava, aj so stovkami svojich fanúšikov. Na štadióne máme nášho kolegu Tibora Maťašovského. Tibor, ako to tam v týchto chvíľach vyzerá? Dobrý deň, prajem. Štadión na Tehelnom poli otvorili pre fanúšikov asi pred hodinou. Práve za mnou môžete vidieť, ako prichádzajú trnavskí fanúšikovia. Tí podľa našich informácií prišli v špeciálnom vlaku. Malo by ich v ňom byť približne 600, čiže o publikum určite dnes v Bratislave nebude núdza. V poslednom zápase týchto dvoch väčších rivalov, ktorý sa hral v Trnave, prišli bratislavčania k štadiónu s rúškami na ústach. Tvrdili, že im smrdí trnavský vzduch. Teraz avizujú trnavskí fanúšikovia a volajú ďalších fanúšikov na štadión so slovami, citujem, na ďalšiu dobyvateľskú výpravu do Pijavice na Dunaji. Čiže tieto dva tábory si určite nič nedajú zadarmo. Zaujímavú informáciu som našiel na internetovej stránke fanúšikov bratislavského Slovana. Tí tu majú tzv. Manuál fandenia, v ktorom hovoria, ak vidíte niekoho so zástavou, ktorý nemáva, treba ho zdvorilo osloviť slovami mávaj ty jeden, mávaj. A keď nemáva, tak mu treba zabrať a mávať. Môžeme vidieť, že je tam teda naozaj rušno, keďže sa dajú predpokladať väčšie či menšie problémy s fanúšikmi. Ako je to s bezpečnosťou a organizáciou na štadióne? Bude sa napríklad predávať alkohol? Ja som hovoril s hovorcom bratislavského Slovana Martinom Urmaničom. Ten mi povedal, že alkohol sa na štadióne určite predávať nebude, ani tvrdý alkohol, ani pivo. Zároveň mi povedal, že majú na štadióne dvojstupňovú kontrolu aj pri vstupe do štadióna a nakoniec aj pri vstupe do sektorov na tribúne. Na záver ešte dodám, že o verejný poriadok sa tu na mieste stará aj polícia. Videl som tu rôzne zložky, aj policajtov na koňoch, tých väčšinou využívajú na takéto futbalové zápasy. Pre tých, ktorí sú v Bratislave a nechystajú sa na futbalový zápas, tak im odporúčam, aby sa tejto časti Bratislavy radšej v najbližších hodinách vyhli. Tibor, predpokladám, že si počkáš na samotný zápas. Áno, ja tu budem určite až do konca zápasu, čiže ak by sa tu niečo stalo, tak samozrejme vás budeme informovať. Ďakujeme. V Bratislave prepadli ďalšiu banku. Boli sme aj pri policajnej naháňačke. Vlastníctvo tatrováckych bytov v Bánovciach nad Bebravou je stále nejasné. Ukážeme vám aj trendové mobilné telefóny, ktoré prerazili v Japonsku.